Trendy v bankovníctve. V bankovníctve sa v posledných rokoch objavuje mnoho nových trendov, ktoré formujú jeho budúcnosť. Tu je 8 najvýznamnejších trendov v bankovníctve. Začnime tým, čo je tu už dávno a poznáme to relatívne veľmi dobre. Mobilné bankovníctvo. Vďaka mnohým aplikáciám môžeš spravovať svoj bankový účet, posielať peniaze, platiť účty a sledovať svoje výdavky priamo z telefónu, kedykoľvek a kdekoľvek. Napríklad, predstav si, že si na dovolenke a potrebuješ zaplatiť účet za mobil. Namiesto toho, aby si hľadal bankomat alebo banku, jednoducho otvoríš bankovú aplikáciu na svojom telefóne, zadáš údaje, zaplatíš účet okamžite. Virtuálne banky a neobanky. Ide o nové typy bank, ktoré nemajú fyzické pobočky a poskytujú všetky svoje služby online. To znamená, že všetko môže vybaviť cez internet, čo je často rýchlejšie a jednoduchšie. Medzi takéto banky patrí napríklad N26, Revolut Bank či 365 Bank. Predstav si banku, ktorá nemá žiadne fyzické pobočky. Všetko robíš online. Ak chceš otvoriť nový účet, stačí si stiahnuť aplikáciu, vyplniť niekoľko údajov a hotovo. Ponúkajú všetky tradičné bankové služby, ale úplne online, čo je často rýchlejšie a pohodlnejšie. Teraz niečo, čo je stále viac a viac potrebné sledovať. Bezpečnosť a ochrana údajov. Keďže sa veľa vecí deje online, je veľmi dôležité chrániť tvoje osobné údaje a peniaze pred hackermi. Banky preto investujú do silných bezpečnostných systémov a šifrovania, aby tvoje peniaze a informácie boli v bezpečí. AI a machine learning. Umelá inteligencia AI a strojové učenie sú technológie, ktoré pomáhajú bankám lepšie pochopiť potreby klientov, automatizovať rôzne procesy a rýchlo rozpoznať podvody. Napríklad chatboty, ktoré odpovedajú na tvoje otázky online, využívajú AI. Na záver sa bližšie pozrieme na trend. Tieto trendy ukazujú, ako sa bankovníctvo prispôsobuje technologickým inováciám a meniacim sa potrebám zákazníkov, čo vedie k efektívnejším, bezpečnejším a zákaznícky orientovanejším finančným službám. Udržateľnosť a ESG. Banky sa čoraz viac zaujímajú o to, ako ich činnosti ovplyvňujú životné prostredie a spoločnosť. Investujú do projektov, ktoré sú šetrné k prírode a podporujú spoločensky zodpovedné správanie. Ak sa zaujímaš o životné prostredie, môžeš si vybrať banku, ktorá investuje do zelených projektov, ako sú obnoviteľné zdroje energie alebo ekologické budovy. Týmto spôsobom podporuješ udržateľné podnikanie a zodpovedné investície. Regulačné technológie RegTech. RegTech sú technológie, ktoré pomáhajú bankám dodržiavať pravidlá a zákony rýchlejšie a lacnejšie. To znamená menej papierovania a viac efektívnych procesov. Predstav si, že banka musí dodržiavať množstvo pravidel a zákonov. Použitím RegTech riešení môže banka tieto pravidlá automaticky sledovať a plniť ich, čo znamená menej papierovania a rýchlejšie vybavenie tvojich požiadaviek. Zameranie na zákazníka. Banky sa snažia lepšie pochopiť, čo zákazníci chcú a potrebujú a poskytovať im personalizované služby. To znamená, že môžu ponúkať špeciálne produkty a poradenstvo prispôsobené tvojim individuálnym potrebám. Ak sa zaujímaš o životné prostredie, môžeš si vybrať banku, ktorá investuje do zelených projektov, ako sú obnoviteľné zdroje energie alebo ekologické budovy. Týmto spôsobom podporuješ udržateľné podnikanie a zodpovedné investície. Digitalizácia a fintech. Banky sa snažia všetko presunúť do digitálnej podoby. Fintech je skratka pre financial technology alebo finančné technológie a označuje aj použitie nových technológií na zlepšenie a automatizáciu finančných služieb a procesov. Fintech zahŕňa širokú skálu aplikácií od mobilných platobných aplikácií po blockchain technológie a kryptomeny. Cieľom fintech je zefektívniť finančné operácie, urobiť ich dostupnejšími a zvýšiť bezpečnosť a transparentnosť. Priblížime si viac kľúčové aspekty fintech. Digitálne platby a peňaženky. Fintech spoločnosti umožňujú ľuďom posielať a príjmať peniaze digitálne. Napríklad, ak si kúpiš niečo online a zaplatíš pomocou PayPal, Apple Pay alebo Google Pay, využívaš fintech službu. Peer-to-peer požičky. Tieto platformy umožňujú ľuďom požičiavať si peniaze priamo od iných jednotlivcov namiesto tradičných bank. Napríklad, ak si požičiavaš peniaze cez platformu ako Lending Club, požičiavaš si priamo od iných ľudí. Investovanie a obchodovanie. Fintech spoločnosti ponúkajú online platformy, kde môžeš investovať a obchodovať s akciami, dlhopismi, kryptomenami a inými aktivitami. Príkladom sú aplikácie ako Robinhood alebo eToro, ktoré umožňujú obchodovať priamo z mobilu. Kryptomeny a blockchain. Blockchain je technológia, ktorá umožňuje vytváranie a obchodovanie s kryptomenami ako Bitcoin a Ethereum. Fintech spoločnosti ako Coinbase a Binance poskytujú platformy na nákup, predaj a ukladanie kryptomien. Digitálne bankovníctvo. Digitálne alebo online banky ako N26, Revolut a Monzo. Digitálne bankovníctvo. Digitálne alebo online banky ako N26, Revolut a Monzo ponúkajú bankové služby bez fyzických pobočiek, všetko cez internet alebo mobilnú aplikáciu. Insurtech. Technológie v poistení.
Fintech prináša inovácie aj do sveta poistenia, kde nové spoločnosti ako Lemonade používajú technológie na zjednodušenie a zrýchlenie procesu získania poistenia. Správa financií a osobné financie. Fintech aplikácie ako Mint alebo You Need a Budget ponúkajú ľuďom spravovať svoje financie, sledovať výdavky a plánovať rozpočet.